Stále minútka na tú prvú na svoju kolegyňu. Pozrieme sa, čo to bude. Pozrieme sa, kto to bude, čo to bude, ako to bude, kto bude ten prvý junior. Ešte niekoľko tých kilometrov bežeckých. Tretia, štvrtá zóna, šepka odtiaľto. Všetko máme. Pozrieme sa, čo máme. Tu už viacerí vybrali, takže ja som sa sústredil na dobeh a nevšímal som si týchto. Nevadí. Ivonka, Marta. Pozor si dávaj. Poď. Stretol sa malý digitálny poťažníkom, sú tam rodinné fotky, ak náhodou niekde niekto niečo také vidí, tak prosím, je to triatlon. Víťaznej pásky o chvíľočku Nikolaj. Mohla sa ponáhľať. Tu je. Teraz ten sa vytvorí nadľadské proste. Poď, Lukáš! Ideš! No, poď. Lukáš, poď! Ja som znamenal, ahoj. Yes! Lukáš! Ideš! Utekaj! A František Bernát, potles, to je on. Super, pekné výkony, pekné celá, že babi. Poď, paráda, 406. Poď. Čekal František. Dopredu číslo, dopredu. No, takže Bea, nech sa páči a môžeš začať. Andrejko, kým sa ty tu tak trápiš a snažíš, že ťa počúvam, lebo to sú dosť zásadné informácie, ktoré som